Teraz vám poviem recept na túto bielkovinovú-kolagénovú bombu, ktorá je aj málo kalorická, takže je dokonalá, keď chcete schudnúť. Čo ja práve teraz aj robím. Bravčové nožičky dodatočne opálime plynovým horákom, aby sme odstranili zbytočné chlpy, potom ich umieme a očistíme, aby vyzerali nejak takto. My vždy dávame 5-6 kusov do normálneho hrnca veľkého, ktorý máte zvyčajne doma. Prvý krok. Očištené nožičky dáme do vody, necháme 20 minút prevariť, vylejeme vodu, umyjeme nožičky, do hrnca nalejeme druhú vodu, v ktorej sa to už bude dlho variť. Dáme tam nožičky, osolíme, pridáme bobkový list a celé čierne korenie. Nedávame tam variť žiadnu zeleninu, lebo potom nie je cítiť tá originálna dobrá chuť toho vývaru. Čakáme, kým to začne vrieť. Zmenšíme oheň na 3 na 4, aby to trošku bublalo a neprikrývame pokličkou. Necháme variť 5-6 hodín, čím dlhšie, tým lepšie. Že je to hotové, zistíte tak, že sa nožičky takto budú rozpadať. Všetci v mojej rodine milujú nožičky. Takže si rozoberajú nožičky a zalievajú to tým vývarom. Takto sme to robili v detstve, preto som to nemala rada. Ja si zvlášť uvarím kuracie stehná alebo prsia, natrhám ho, rozdelím ho do mističiek, okorením, osolím, pridám jeden strúčik cesnaku do každej mističky. Cesnak je tam veľmi dôležitý a zalejeme ich tým krásnym vyvareným vývarom. Necháme v chladničke do nasledujúceho dňa. Pred podaním dáme preč tuk, ktorý sa nazbiera na vrchu a potom nám nezostáva nič iného, len to všetko krásne zjesť. Dobrú chuť.